Dobrý deň, vítajte pri rozhovore z produkcie portálu ďateľ.sk. Dnes sa budeme rozprávať s bývalým riaditeľom Slovenskej informačnej služby, pánom Ivanom Lexom. Dobrý deň. Dobrý deň. A so zakladateľom portálu ďateľ.sk, spisovateľom, novinárom a bývalým riaditeľom kontrarozviedky Slovenskej informačnej služby, pánom Petrom Totom. Dobrý deň. Dobrý deň. Myslím, že už zloženie hostí napovedá, čo budú dnešné témy. Ja to pre istotu divákom priblížim. Budeme sa rozprávať o zavlečení prezidentovho syna. Budeme sa rozprávať o zrušení amnestii, čo je pomerne aktuálna téma, a taktiež o smrti Roberta Remiáša. Ešte predtým, ale ako sa dostaneme k prvému okruhu, by som sa spýtala vás, pán Tot, ako vôbec vzniklo to, že dvaja, povedzme, úhlavní nepriatelia z 90. rokov sa ocitli spolu za jedným stolom a idú viesť rozhovor o týchto veciach? Ako zakladateľ portálu ďateľ.sk som si myslel, že vzhľadom na aktuálnu tému zrušenia Mečiarových amnestií by mohlo byť pre divákov zaujímavé a pre čitateľov nášho portálu zaujímavé vypočuť si rozhovor na túto tému. Pre mňa je, tak ako vy ste naznačili, že s pánom Lexom sme v podstate boli úhlavnými protivníkmi v istom období, že by to mohol byť celkom zaujímavý a pútavý rozhovor. A takým tretím okruhom, prečo som sa rozhodol pozvať pána Lexu do nášho štúdia, bolo preto, lebo na téme Mečiarových amnestií, zavlečenia Michala Kovača mladšieho do cudziny, ale aj na prípade Roberta Remiáša si dnes kadekto robí politickú propagandu. A myslím si, že po vyše 20 rokoch nadišiel konečne čas, aby sa o týchto otázkach diskutovalo vecne a aby diskutovali a vyjadrovali sa k týmto otázkam predovšetkým právne autority. My dvaja s pánom Lexom síce nie sme právne autority, ale keďže sme boli aktérmi mnohých dejov, o ktorých sa dnes budeme rozprávať, tak sa mi zdá celkom vhodné, že sme zorganizovali takúto diskusiu. Pán Lexa, ja viem, že vy ste mali niekoľko ponúk na rozhovory z médií. Doteraz ste ich odmietali. Prečo ste sa rozhodli prijať práve ponuku od ďateľ.sk a Petra Tota? Tak niečo už naznačil aj pán Tot, že skutočne v rokoch 94 až v roku možno 2000, neviem dokedy celkom presne pracoval v denníku SME, ale patril medzi ďaleko najagresívnejších, ďaleko najkritickejších novinárov, ktorí v tom čase pôsobili v denníku SME, kde v podstate v dennodennom režime písal veľmi kritické príspevky smerom aj ku mne, aj k Slovenskej informačnej službe, aj k vláde Vladimíra Mečiara. To bola tretia vláda Vladimíra Mečiara. Bol to veľmi silný novinár. V tom čase myslím, že aj kandidoval za kresťansko-demokratické hnutie v 94. roku. Ja myslím, že predtým pôsobil v orgáne kresťansko-demokratického hnutia, to znamená v Slovenskom denníku. To je jeden dôvod. Druhý dôvod bol taký, že pán to tiež prešiel istou, povedal by som, svojím osobným vývojom alebo svojou profesionálnou dráhou, ktorá v tomto smere znamenala, že pôsobil ako dôstojník spravodajskej služby a v roku 2003 to dotiahol na druhého muža tajnej služby Slovenskej republiky, kedy pôsobil istý čas ako šéf kontrarozviedky SIS, a preto si myslím, že môže v niektorých súvislostiach lepšie vnímať prácu spravodajskej služby, viac pochopiť niektoré veci, vie o tom, čo to je forma, metóda spravodajskej práce, vie, čo to je hodnovernosť spravodajskej informácie a tak ďalej. To znamená, že jednoducho preto si myslím, že je partner diskusie. A tretí dôvod, ktorý som mal, bol taký, že kvôli nemu zmenili zákon o Slovenskej informačnej službe, myslím, v roku 2003. A kvôli mne menia ústavu Slovenskej republiky, takže to je tiež isté také pojitko, ktoré aby vnútorne povedalo, že áno, túto ponuku na rozdiel od iných príjmem. Dobre, pani, prejdime rovno k prvej téme. Začneme tou najaktuálnejšou, ktorá hýbe Slovenskom, a to je zrušenie Mečiarových amnestií. Toto odhlasoval parlament, ústavný súd nedávno potvrdil toto rozhodnutie. Dokonca predsednička ústavného súdu, pani doktorka Macejková, pre médiá citovala Radbruchovú formulu. V skratke si povieme, že teda, ktorá je o tom, že pokiaľ sa dostane spravodlivosť do konfliktu s nejakou právnou istotou, tak je možné v niektorých prípadoch, aby spravodlivosť bola uplatnená na úkor práva. Pán Lexa, ako vy vnímate zrušenie teda Mečiarových amnestií
a to, že teraz verejnosť očakáva, že sa bude pokračovať v nejakom procese a že niekto bude potrestaný? Ja myslím, že toto je na trošku dlhšiu debatu a je pravdou, čo ste povedali, že ani ja, ani môj spoludiskutér nie sme právnici. Ja si myslím, že to je potrebné nechať právnikov. V každom prípade zrušenie nielen amnestie, ale aj rozsudkov všeobecných súdov, rôznych ďalších rozhodnutí štátnych orgánov je čosi, čo zasahuje pomerne silne do štruktúry trojdelby štátnej moci. Je to nevídaný akt. Nakoniec pani predsedníčka, keď ste ju citovali, spomenula aj to, že sa jedná o pilotný projekt. Ja povedal by som na svete, aké to voľne preložím, pretože nikdy v histórii parlament takýmto spôsobom po 20 rokoch nezrušil žiadne rozhodnutie, nielen amnestiálne, ale ani rozhodnutia, povedzme, všeobecných súdov. Chcem povedať v tejto súvislosti možná aj to, že keď je možné rozhodnúť takým spôsobom, že po 20 rokoch zrušíte rozsudky súdov alebo uznesenia súdov alebo amnestiálne rozhodnutia, tak je to len otázka času, kedy ten istý parlament pri trošku inej konštrukcii môže zrušiť napríklad Benešové dekrety alebo 70 rokov staré rozsudky, povedzme s niektorými predstaviteľmi povojnového slovenského štátu, alebo keď to je možné urobiť po 20, je to možné asi aj po 30, aj po 50, áno, týmto spôsobom. To znamená, ja to nevnímam pozitívne z tohto dôvodu. Samozrejme, že motívy, ktoré k tomuto viedli, som sa k ním krátko aj vyjadril. Vrátane spôsobu, ktorým predovšetkým strana Smer po 20 rokoch to možné nebolo. Zrazu to za jednu noc bolo možné. Tu vás preruším a spýtam sa, vy ste sa nejakým spôsobom rozkmotrili so Smerom, pretože je známe, že ste so Smerom dobre vychádzali, koniec koncov mecenáš Smeru je váš spolužiak a tak ďalej. Vy ste nejak zanevrali na ten Smer po tomto? Takto ja predovšetkým som nikdy nebol členom Smeru a nikdy som sa neangažoval v politike Smeru. To, že niektoré osoby zo Smeru samozrejme poznám, vrátane pána predsedu vlády poznám, však sme boli kolegovia v parlamente v 90. rokoch. Proste sme spolu v tom čase komunikovali. A aj možná trošku neskôr a radu iných ľudí, to je druhá záležitosť. Ja poznám nakoniec ľudí nielen zo Smeru, ale aj z iných politických strán, pretože ten život niekedy je naozaj taký, že prináša rôzne proste konštrukcie, ktoré nie sú. To znamená, nie je pravdou, že by som bol členom Smeru, nie je pravdou, že by som sa rozkmotroval s niekým, s kým som v princípe nie v žiadnom princípe kontakte. Na politike Smeru som sa nikdy nepodielal. To znamená, že ja som vnímal Smer ako stranu, ktorá si stojí za svojimi, povedal by som, principiálnymi postojmi, ktoré napríklad ústami pána predsedu Smeru deklarovala 20 rokov v pravidelných intervaloch. Potom prišiel nejaký zlom, áno, v princípe trval 2 alebo 3 dní. Po 3 dňoch sa zrazu z nezrušiteľného stalo zrušiteľné. Ja osobne sa môžem len domnievať o motívoch, ktoré vládnu stranu Smer k tomuto viedli. Osobne si myslím, že prekrývajú niektoré záležitosti, ktoré sa, povedzme, im neveľmi nepáčia, ako sú niektoré a možná obavy z protikorupčných pochodov, keď si zoberiete celý ten systém, ktorý bol realizovaný v tom čase, celkom nedávnom, tak v podstate sa urobilo skrátené legislatívne konanie návrhu ústavného zákona vládneho, ktorý predložila vláda do parlamentu, ktorý to schválil, aby to bolo do 18. apríla, kedy bol avizovaný prvý veľký protikorupčný pochod. Takže ja samozrejme to sa môžem len domnievať, nikdy som na žiadnom orgáne Smer nebol. Vás, pán Todt, sa opýtam, vy ste na portáli ďateľ.sk publikovali niekoľko článkov o tom, že podporujete zrušenie Mečiarových amnestií, ale vhodným spôsobom. Bol tento spôsob vhodný? Začnem trošku zoširšia. Nie je celkom pravda, že je to pilotný projekt, ako povedala pani predsednička súdu. Samozrejme v slovenských podmienkach áno. Napríklad v 80. rokoch po páde chunty v Argentíne najvyšší súd, ale je pravda, že to nerobil parlament, ale najvyšší súd zrušil amnestie, ktoré si udelila vojenská chunta a boli jej predstavitelia postavení
pred právnu zodpovednosť. A museli niesť aj prijať tresty. Druhou vecou, ktorú som hovoril na detiel.sk, alebo písal som o nej a hovoril som o tom aj v médiách, bolo, že áno, s amnestiami Vladimíra Mečiara sa bolo potrebné nejakým spôsobom vyrovnať. Teraz nebudem hovoriť o tomto konkrétnom spôsobe, či bol vhodný, ale vysvetlím, prečo si myslím, a dodnes si myslím, že bolo potrebné sa vyrovnať s týmito amnestiami. Ani nie pre minulosť a dokonca ani nie pre súčasnosť, ale pre budúcnosť. Aby si žiaden diktátor, potenciálny diktátor, ktorý by mohol vládnuť na Slovensku, a aj keď sa nám to zdá nepravdepodobné, že by mohol na Slovensku vládnuť diktátor, ale dneska je Európa v pohybe, nevieme vôbec, ako bude vyzerať Európa najbližších 20 alebo 30 rokov. A že jeden diktátor by si nemal byť istý, že si bude môcť amnestovať nejaké zverstva, ktorých by sa dopustil na vlastnom národe. Čiže toľko k tomu, že prečo som hovoril o tom, a dodnes hovorím, že nejaký spôsob vyrovnania sa s Mečiarovými amnestiami bolo potrebné nájsť. Druhá vec je atmosféra, najmä atmosféra, v ktorej boli prijímané tieto ústavné zmeny. Tá atmosféra je podľa mojej mienky mimoriadne dôležitá, pretože zo zrušenia Mečiarových amnestií sa stala ideológia a sa stala propaganda a politické sily, ktoré najviac tlačili na to, aby Mečiarové amnestie boli zrušené, žiadnym spôsobom verejnosti nevysvetľovali, že ide o mimoriadne opatrenie, ale tvárili sa a vyvolávali atmosféru, ako keby to mal byť nový normál v slovenskom právnom systéme. A to sa mi javí ako nebezpečné. Pretože ak by sa tieto najhlasnejšie sily, ktoré presadovali na uliciach a v parlamente a rôznymi tlačovými konferenciami, dokonca zneužívali nešťastnú matku na svoju propagandu, ak by sa tieto sily dostali na Slovensku k moci, môžeme sa obávať, že takýmto spôsobom by pristupovali celkovo k slovenskému právnemu systému a vzťahu medzi zákonodárnou a súdnou mocou. Čoho sa trochu obávam. No a úplne na záver k vašej otázke poviem, že je veľmi dôležité si uvedomiť, čo sa vlastne stalo politicky po tom, čo boli prijaté ústavné zmeny. Stali sa 3 veci. Poprvé, nebyť toho, že súčasťou vládnej koalície je Most Híd, tak v parlamente by nikdy nevznikla ústavná väčšina potrebná na prijatie týchto zmien. Druhá, a to tu naznačil aj pán Lexa, bolo, že strana Smer a predseda vlády Robert Fico podľahli tlaku ulice. A po tretie sa stalo to, že zrušením Mečiarových amnestií paradoxne opozícia prišla o veľmi silný a účinný propagandistický a marketingový nástroj. Pretože zrušením Mečiarových amnestií už nemôže hovoriť, že ale my bojujeme za spravedlivosť, ale my chceme, aby sa vyšetrilo a my chceme, aby sa potrestalo. A skôr zrejme vyrobili určitý právny problém, ktorý tu dnes budeme veľmi dlho riešiť a ktorý bude zrejme dlho slovenskú verejnosť frustrovať. A poďme ho riešiť hneď teraz, pretože naozaj verejnosť očakáva, že zrušením Mečiarových amnestií teraz nastane obrovský súdny proces, v ktorom bude tiecť krv, obrazne povedané, a budú odsúdení mnohí ľudia. Pán Lexa, ako vás konkrétne teraz ovplyvnili tie amnestie? Ste momentálne v nejakom postavení obžalovaného, obvineného? Aká je teraz vaša situácia?
Pravda povediac, na túto otázku ani neviem celkom presne odpovedať, úprimne povedané, pretože je tam toľko rôznych právnych dokumentov, vrátane, povedzme, Európsky súd pre ľudské práva, ktorý bol v roku 2008 vyriekol nejaký záver, ktorý bol urobený. Má ho súdca k dispozícii. Je tam, povedzme, táto novela, ktorá bola realizovaná vrátane ťažké retroaktivity, 20 rokov dozadu vrátane zrušenia rozsudkov súdov Národnou radou Slovenskej republiky. Celkom presne neviem, kto sa s tým jak vysporiada. Je tam zaujímavé detaily, ktoré čím hlbšie skúma, povedzme, môj právny tím, ktorý sa domnievam, že je veľmi excelentný, v túto chvíľu štvorčlenný, ktorý našiel, povedzme, taký nejaký detail, ktorý ale teda objektívne niekedy je čert zakopaný v detaily, že to tzv. Zavlečenie, alebo celý ten spis, bol pred 20 rokmi zostavený na základe iného paragrafu, ako je paragraf 11a trestného poriadku. Ja len približím divákom, že nie kvôli Mečiarovým amnestiám. Ktorý hovorí o amnestiách, ale na základe paragrafu 11 síce, ale písmeno F, ktorý hovorí o prekážke. To znamená, ja celkom presne, samozrejme, ako ste správne povedali na úvod, nie som právnik, mám plnú dôveru v právne riešenia môjho právneho tímu, ktorý sa s týmito otázkami zaoberá a v reálnom čase dá aj, povedal by som, príslušné námety do pozornosti tomu, komu to patrí, to znamená súdu. Chcem ešte ale sa vrátiť, možno k tomu som rád, že pán Tóth vlastne svojím spôsobom, aj keď trošilinko najprv to odmietol a potom hovorí, že v tej Argentíne, alebo kde ste hovorili, to bolo inak. Áno, je pravdou, a to znova hovorím, že sa jedná o pilotný projekt svetový, kedy slovenský parlament zrušil amnestiálne rozhodnutie, to znamená Národnou radou, pretože to, čo robil ústavný súd, v princípe len hovoril o súlade zrušeného uznesenia s novoprijatými zmenami a doplnkami ústavy Slovenskej. To je len na margo, ja samozrejme nechcem ako polemizovať o tom. Tu si musíme, samozrejme, 20 rokov po. Ale tu si musíme povedať, že teda, ak tu ide o nejaký pilotný projekt, tak ho začal niekto, a to bol Vladimír Mečiar, kto proste udelil tieto amnestie. A vy síce ste ako nepísali zastupujúcemu prezidentovi, že chcete prijať že chcete dostať amnestiu, respektíve ste nepísali, že chcete, aby bol amnestovaný skutok, ale ste tú amnestiu nejakým spôsobom prijali a dnes tú amnestiu považujete ako keby za svoju. To znamená, že sa o ňu opierate. A toto je... To není fér, čo hovoríte, není to tak. OK, dopoviem vetu. Dobre, samozrejme. Ale na rozdiel od Argentíny máme trošku iný právny systém a asi jediný, kto sa s týmto mohol nejakým spôsobom vyrovnať, ak sme sa s tým chceli vyrovnať, tak bol zrejme parlament. A či to urobil šťastným spôsobom, to je druhá vec. Pardon. Takto ja vám samozrejme neberiem váš názor. Ja len jednu poznámku mohol riešiť aj inak. Povedzme, že ho tam naozaj mohol rozhodnúť súd. Najvyšší, ako hovoríte v Argentíne. Že ho tam mohol rozhodnúť napríklad na podnet parlamentu ústavný súd. Riešenie, ktoré sa prijalo, právne hovorí to, že boli zrušené amnestiálne rozhodnutia po 20 rokoch. Vlastne Národnou radou Slovenskej republiky a ústavný súd posudzoval súlad tohto riešenia. S tým ale na margo toho, čo ste povedali, nebránim sa žiadnom amnestiu, aby ste ma rozumeli. Rešpektujem právny stav, ktorý je. A vy sám, pán, to dobre viete, že celé vyšetrovanie, ktoré prebiehalo napríklad v rokoch 98 a teda ďalej, malo silný politický akcent, kedy sa brali do úvahy len jednostranné riešenia, ktoré smerovali k tomu, pretože vopred boli určení viníci a bolo potrebné len dokázať nejakým spôsobom ich vinu. Ja na margo tých amnestií ešte chcem možno dodať, ja som naozaj žiadne nepýtal, žiadne som nevydal, žiadne som nedostal, pretože v 98. roku, ako aj pán Tóth správne povedal, sa jednalo aboličné rozhodnutie, v tom čase nikto nebol obvinený. Jediný, kto dostal reálne milosť, bol obvinený súčasný úspešný slovenský diplomat na
na Tajvane, ktorý jednoducho dostal milosť v roku 97 od pána prezidenta Michala Kováča. Ja ešte na margo toho ústavného súdu som chcel povedať toľko, že keď som samozrejme zaevidoval tú diskusiu, ktorá je v médiách, alebo začala v tých médiách niekedy marec, apríl, začiatkom apríla sa mi javí, že Národná rada prijala ústavné zmeny, vrátanie zrušenia uznesenia Národnej rady k týmto amnestiálnym. Zrušil som svoju letenku, ktorú som v tom čase mal na 2-týždňovú pracovnú cestu a začal som sa venovať tu na Slovensku, aby som mohol čeliť prípadne aj tomu avizovanému veľkému procesu, ako ste to nazvali, alebo teda súdnemu konaniu, alebo inému konaniu, celkom presne ešte neviem celkom ani jakému, práve kvôli tým právnym komplikáciám, ktoré v tejto záležitosti sú. A ja, a tak, aby som bol k dispozícii orgánom činným v trestnom konaní, aby som sa aktívne zúčastňoval. A hneď sme začali vo väzbe k ústavnému súdu, kde som sa domáhal, aby som ako potenciálne možný vedľajší účastník byť vedľajším účastníkom v rámci tohto procesu, čo sú. Pretože, viete, je pravdou, že v prípade milosti pán bývalý prezident Michal Kováč, ktorú dal svojmu synovi, zomrel. Žiaľ, ústavný súd ho nemohol vypočuť o dôvodoch, pre ktoré takúto milosť jemu a ešte ďalším osobám dal. V prípade pána Mečiara som považoval za celkom prirodzené, že pokiaľ napríklad ústavný súd posudzuje, že vlastne boli dané amnestie a kto ich dal a prečo ich dal, že pri ňom vypočuje, povedzme, autora tých amnestií, aby zdôvodnil dôvody, ktoré ho viedli, povedzme, k tým svojprávnym krokom, ktoré v roku 98 dal. A rovnako tak ja som sa domáhal spolu s mojimi právnymi zástupcami byť účastníkom. Áno, ale ako ste povedali, ústavný súd nerozhodoval o amnestiách, ale o tom, či parlament má právo niečo takéto odhlasovať. Ale tu treba ešte povedať samozrejme pár vecí, pán Lexa. Keď ste spomenuli amnestiu pána prezidenta Kováča, ktorú dal svojmu synovi, Michalovi Kováčovi mladšiemu, ale dali ich aj ďalším osobám, ktorí boli zainteresované v kauze Technopol, tak treba povedať aj to, že predsa ako táto kauza je aj kľúčom ku kauze, o ktorej sa dnes budeme baviť, o zavlečení Michala Kováča mladšieho do cudziny. Dobre vieme, že účelom zavlečenia do cudziny bolo vystaviť Michala Kováča mladšieho trestnému stíhaniu v Nemecku. A tým, že bol realizovaný únos, alebo teda zavlečenie Michala Kováča mladšieho do cudziny, ste sa vy ako HZDS pripravili o obrovskú výhodu, ktorú ste mohli mať, keby ste v rámci medzinárodnej právnej pomoci v súčinnosti s nemeckými orgánmi vyšetrovali túto trestnú vec na Slovensku a mohli ste grilovať pána prezidenta, s prepáčením grilovať politicky takým spôsobom, že ste si mohli ušetriť mnohé iné politické komplikácie. Ja viem, už som zasiahol do druhej témy, ospravedlňujem sa, ale toto som považoval za dôležité uviesť. Na internete koluje obžaloba, ktorá je tajná, ale teda ako je na Slovensku dobrým zvykom, tak je na internete, keďže je tajná obžaloba, ktorá bola ale odmietnutá, respektíve bolo zastavené konanie v tejto veci. Vy ste povedali, že pokiaľ by táto vec išla pred súd, ste si istí, že obhajíte svoju nevinu. Čítali ste túto obžalobu, ktorá je lebo nebola vám doručená, pretože súd zastavil konanie. Čítali ste ju ale na internete? Pani moderátorka, dobre, v princípe hovoríte. Je to obžaloba, ktorú štát utajnil. Nie ja. Naopak, ja budem žiadať o to, aby bol prísne tajný spis odtajnený čo najskôr, okrem iného aj na základe tejto skutočnosti. Pretože rôzni ľudia disponujú prísne tajnou žalobou a nikoho zo štátnych orgánov to netrápi, jak sa tam dostala, kto ju tam dal, prečo ju tam dal, je to prísne tajný dokument. A ja som presvedčený, že pán Tóth, ktorý roky písal a roky bojoval o to, aby sme boli v tvrdom jadre Európy a zároveň oceňoval tieto európske hodnoty, právne hodnoty, bude so mnou súhlasiť, že asi nie je normálne, aby bola prísne tajná žaloba, ktorú ja som nikdy nevidel,
Nevidela ju nikdy moja obhajoba, pretože ste správne povedali, nebol dôvod, aby ju nám niekto doručoval. Nikto nám nedoručil, totiž nebola na súde prijatá, preto nám súd nikdy neposlal. A ja sa mám zaoberať niečím, čo neviem ani, či je autentické. A čo ma zaráža je, že je všeobecne akceptované, že sú to prvky, ktoré môžu nastať v slovenskom právnom prostredí, že nikoho nezajíma, jak sa tam dostala, či je autentická, kto ju tam dal, proste áno, žiadne kroky, ktoré by, povedal by som, predpokladal, či trestný poriadok, iné áno, poriadky nejakým spôsobom, nikoho to netrápi. To znamená, že ja s tým mám tak trošku vnútorne problém, pokiaľ máme áno, diskutovať o niečom, čo ja neviem, že či je autentické, vy to tiež neviete, ani vy to neviete, nikto z vás to nevie, pretože v opačnom prípade by ste museli byť v tom prísne tajnom spise, ktorý utajil štát, nie moja obhajoba, ale štát, tak je veľmi ťažko potom diskutovať o záležitostiach, ktoré sa takýmto spôsobom na tom internete áno, vlastne objaví. A ja neviem, z čoho pochádza. Je tam 22 000, viem z médií, že je 22 000 nejaký stranový spisový materiál. Úprimne povedané, ja som tento spisový materiál do dnešného dňa nevidel. A s výnimkou jedného z mojich právnych zástupcov, ktorý ho možno videl pred 18 rokmi, aj to mám pocit, že nie celý, nikto z mojich advokátov ho nevidel. A chcete, aby som diskutoval o tom, čo som nevidel. Proste diskutovať o Yetim, aby ste videli, áno, Yeti, hovorí sa, že je Yeti. A máte názor, že to tak je, alebo není, alebo chcete o tom viesť rôzne mediálne áno, diskusie, alebo niečo podobné? Nech sa páči, pán Todt, vy ste chceli reagovať? No samozrejme. Treba si uvedomiť, že tá obžaloba, ak je autentická, a ja mám dôvod nazdávať sa, že autentická je, z mnohých dôvodov, sa nedostala na internet dnes, ani včera, ani predvčerom. Tá je tam už veľmi dlho. Veľmi dlho. A dostala sa na ten internet v takom, ako keby som povedal, postrevolučnom období, lebo takú malú druhú revolúciu na Slovensku sme zažili v roku 1998 po nástupe prvej Dzurindovej vlády. A asi o taký rok, alebo 2, alebo neviem koľko, možno 3 roky neskôr sa tá obžaloba, proste keď bola napísaná a stali sa tie veci na súdoch, o ktorých hovoril pán Lexa, autentická, čo spomínate, sa dostala na internet. Táto malá revolúcia, ako som to nazval, by nikdy nevznikla na Slovensku, keby sa medzi rokmi 1995 a 1998 nediali určité veci. A teraz nechcem hovoriť len o pánovi Lexovi a Slovenskej informačnej službe, lebo k tomu sa dostaneme, ale aj z pozície najvyšších vrcholových politických funkcionárov štátu tu dochádzalo k zasahovaniu do vyšetrovania. Boli zverejnené mnohé informácie a mnohé skutočnosti o tom, že vyšetrovanie zavlečenia Michala Kováča mladšieho do cudziny bolo nejakým spôsobom manipulované politicky. Pán premiér Mečiar ohlásil, myslím, že na mítingu v hale na Pasienkoch, že budú vymenení vyšetrovatelia, že prídu stredoslováci vyšetrovatelia zmenení boli, stredoslováci prišli, obsadili nielen kľúčové pozície na úrade vyšetrovania, ale teda aj v samotnom vyšetrovacom tíme. Takže zverejnenie nejakej obžaloby na internete bolo určitou reakciou na tieto nie celkom zdravé tendencie v našom právnom systéme. Na druhej strane musím súhlasiť v jednej veci s pánom Lexom. A to je to, že dneska sa už nepíše ani rok 1989, nepíše sa rok 1998, už není ani rok 2003, ale je rok 2017 a tým sa vraciam naspäť k svojej pôvodnej myšlienke, že naozaj o týchto otázkach už by mali rozhodovať predovšetkým právne autority, nie politici na tlačových konferenciách, nie novinári v médiách. Takže aby som to zhrnula, to je pointa toho celého, že naozaj tá právna situácia je veľmi zložitá a nie je vhodné, aby o tom rozhodovali emócií na ulici, nie je vhodné, aby o tom rozhodovali politici, ale aby sa k tomu vyjadrovali teda právne autority a obaja, ak som to správne pochopila, predpokladáte, že tá právna stránka veci bude veľmi komplikovaná a to očakávanie, ktoré ľudia momentálne majú, je prehnané.
No, ak si môžem teraz zobrať prvý slovo ja, tak samozrejme, že politické aktivity, najmä opozičných politikov, pána Matoviča, pána Budaja s pani Remiášovou v nadväznosti alebo vyplývajúce z atmosféry, ktoré vyvolal film Únos. Potom sme tam mali nejaké protestné zhromaždenia a tak ďalej. Že toto nie je vhodná atmosféra, v ktorej by sa mali tieto veci posudzovať. A to nie preto, že by som bol útlocitný, a to nie preto, že by si teraz ľudia, ktorí sú alebo budú podozriví zo zavlečenia Michala Kováča mladšieho, zaslúžili nejakú špeciálnu ochranu, ale, a to je kľúčová vec, o vine a treste a o spravodlivosti nemôže rozhodovať ulica. A musia o tom rozhodovať jedine súdy. Dobre, bol to prvý okruh, ktorý sme prebrali. Pán Lexa, chcete k tomu ešte... Súhlasíte? Po spravodlivom procese. Pri rovnostiach zbraní. A ešte by som dodal, to je veľmi... V rámci európskych hodnot. To je veľmi kľúčová vec. Aby som bol teda úplne exaktný, hej. Ano. Pán Lexa a všetci ostatní, ktorí sa spomínajú v obžalobe prokurátora Michala Serbina, si svojim konaním zrejme nejakým spôsobom zaslúžili, že sa o nich verejne hovorí, že sa o nich verejne rozpráva. Ale na strane druhej my budujeme štát. Zdá sa, že sme, takmer 30 rokov od revolúcie a že 30 rokov od revolúcie už je strašne veľa. Kto trošku pozná dejiny a pozná dejiny revolúcií, tak vie, že 30 rokov pri budovaní štátu je strašne málo. A preto hovorím, že najmä médiá nesú obrovskú zodpovednosť za to, komu dávajú priestor a komu dávajú hlas pri tom, keď sa referuje v týchto otázkach. Veľmi správne poznamenal predseda okresného súdu Bratislava 3, pán Lindner, že prehnaný optimizmus nie je na mieste. A opoziční politici, najmä opoziční politici a niektoré médiá v ľuďoch túto euforickú atmosféru iba podporujú, zbytočne vyvolávajú nádeje, že táto traumatická otázka sa odrazu veľmi rýchlo vyrieši. Podľa všetkého sa veľmi rýchlo nevyrieši a zodpovední novinári, politici, analytici a politológovia by to mali ľuďom vysvetľovať. Nemali by tu živiť nejakú karnevalovú eufóriu. Pán Lexa, je niečo, čo chcete vy dodať k zrušeniu týchto amnestií, alebo môžeme túto tému uzavrieť? Chcel som dokončiť, že keď sa robí takýto vážny krok na ústavnom súde sme žiadali o možnosť byť vedľajším účastníkom, napriek tomu, že tam bolo to uznesenie parlamentu, ktoré bolo reštriktívne k možnosti byť vedľajším účastníkom, pretože je to niečo, čo je v súlade so všetkými pravidlami normálneho súdneho procesu alebo normálneho súdneho konania, aby nedošlo k tomu, že sa jedná o kabinetnú justíciu a podobne. Dokonca sme namietali niektorých sudcov ústavného súdu. Pán to iste vie, že povedzme sudca spravodajstva, pán Ladislav Oros, pôsobil od roku 1993 do roku 1998 v kancelárii pána prezidenta Michala Kováča ako zástupca riaditeľa legislatívneho odboru a predpokladám, že sa významným spôsobom napríklad angažoval aj v tej milosti, ktorá je súčasťou toho uznesenia. To znamená... A pán inžinier Lexa, zase vy viete, že pán ústavný súdca Peter Brňák bol dlhodobo poslancom HZDS a pritom ja nespochybňujem jeho
vysokú kvalifikáciu. No, pán Tóth, ja som nespomínal poslanca, lebo druhý bol napríklad taký pán sudca Mesároš, to bol poslanec SMK v čase, kedy bol pán Bugár, členom SMK, a keď pán Bugár ako dnešný podpredseda Národnej rady sa aktívne zapojil do diskusie v súvislosti s amnestiálnymi rozhodnutiami, tak jeho v tom čase kolega, myslím, že aj priateľ, pán Mesároš, je jeden zo sudcov Ústavného súdu, ktorý taktiež jednoducho podporoval pána Orosa. Ja som samozrejme nechcel diskvalifikovať pána Brňáka, ja len hovorím o tom, že každý na tom ústavnom súde má nejakú históriu. Má nejakú históriu, teraz ide o to, že aká je kompetencia. Ale iba jeden, a to je sudca spravodajca, ktorý pôsobil ako zástupca riaditeľa legislatívneho odboru v rokoch 1993 až 1998 počas prezidentovania pána Michala Kováča, a ako teda jeden z hlavných právnikov pripravoval napríklad jednu z tých otázok, o ktorej teraz rozhodoval, to znamená zrušenie milosti pána prezidenta Kováča nášmu úspešnému diplomatovi v Tajvane. To je v poriadku, ale takisto pán Peter Brňák, sudca Ústavného súdu, bol v tom istom čase, o ktorom vy hovoríte, veľmi aktívnym poslancom HZDS. A ja si ale netrúfam povedať, že pán doktor Brňák by sa snažil pri svojom rozhodovaní na Ústavnom súde vám vychádzať nejako v ústrety. A myslím si, že túto prezumpciu by sme mohli akceptovať aj u pána doktora Orosa. Pán Tóth, viete, nechcem s vami polemizovať. Ja som skôr na otázku, ktorú mi dala pani moderátorka, povedal, ktoré kroky sme urobili, prečo sme ich urobili počas toho 60-dňového obdobia, ktoré parlament určil Ústavnému súdu, aby rozhodol. Či sme si, myslím, vytvorili vcelku slušné predpoklady preto, aby sme mohli hneď potom, ako Ústavný súd Slovenskej republiky zverejní nie len krátky výrok, ale aj zdôvodnenie, a zároveň k tomu zverejní názory troch ústavných sudcov, ktorí nesúhlasia, majú pripomienky k zdôvodneniu, a dvoch ďalších ústavných sudcov, ktorí nesúhlasia ani s výrokom, ani s tým, aby dali svoje opačné stanoviská, aby sme sa mohli na základe, povedal by som, dôsledného štúdia v tomto smere obrátiť na medzinárodné inštitúcie. Čo aj urobíme. V poriadku, pani, tak týmto by som ukončila teda ten prvý okruh otázky, čo sa týka zrušenia Mečiarových amnestií.